No rozmýšľam ako začať, ale tak poďme po porade. Vo Francúzsku padla už tretia vláda za posledný rok. A v krajine, ktorá má hneď za Nemeckom druhé najväčšie HDP v Európe, tak už nejakú dobu vládne slušný chaos a zdá sa, že aj naďalej bude. Na Slovensku už 2 roky vládne skupinka, ktorá by za normálnych okolností pôsobila ako dobrý vtip, lenže to by nemohla byť realita. V krajine, kde najskôr Robertovi Ficovi a Marošovi Žilinkovi schválili doživotné renty a s kľudom funguje 13. dôchodok, sa razom začalo škrtať. Ako? Proste budú ľudia viac chodiť do práce. Úsmevne ponovom nebude sviatkom 17. november, v roku 2026 to nebudú ani traja králi a deň víťazstva nad fašizmom. Ale nezúfajte, našťastie naďalej ostáva sviatok práce. Ale mi odľahlo. V Česku sa nám voľby ešte len blížia, ale aj tu sa asi budeme mať na čo tešiť. Dopredu sa totiž tlačia záchrancovia národa, zdomacnený Babiš, ktorý sa postará o lacnejšie potraviny asi rovnako ako to u nás urobil Smer či Pellegrini, no a najväčší odporca migrantov, sám veľký Tomio Okamura. Vďaka Bohu za tohto typického Čecha. Samozrejme, ale nekončíme. U nás to nie je až tak zlé. V Amerike sme v prezidentských voľbách videli súboj dvoch ľudí so stareckou demenciou, no našťastie sa toho jedného aspoň rozhodli, že bude lepšie cúvnuť. Ten druhý to ale vyhral a tak tu teraz každý deň čakáme na to, čo zrovna náhodný generátor, ktorý už mal byť v lepšom prípade v kazajke, v tom horšom... No. O voskovej figuríne z Ruska sa už bavíme pár rokov, teraz si navyše našiel práve v Amerike rovnako pošahaného kamaráta. No a k tomu všetkému tu máme Izrael, ktorý ponovom poslal pozdravy aj do Kataru, alebo ruské drony smerujúce do Varšavy. No uznajte, nežijeme v krásnej dobe? Ale okej, trošku sme si na začiatok uleteli. Ešte sa stále snažíme byť kanál o investovaní a nie otázky Václava Moravce alebo na telo. Aj pri tom všetkom tu teda máme niečo, čo nám vie spraviť náladu, a to sú výnosy na akciových trhoch. O Sorošových židojašteroch už sme sa ale bavili dosť, takže dnes si pôjdeme pekne na európsku nôtu. Začneme akciou, ktorá by urobila veľkú radosť napríklad Zuzane Plačkovej alebo Nele Slovákovej. Pozri sa, kamo! Ty si toľko pojebanou. Guess! G-Star! Hilfiger! Louis Vuitton, Moet Hennessy. Tá má tretí najväčší podiel v ETF-ku, ktoré kopíruje francúzsky index CAC 40. Akcia sa aktuálne obchoduje za niečo málo pod 500 eur, čo je však oproti začiatku o štvrtinu menej a oproti maximám z roku 2023 sme asi iba na polovici. Ako z názvu vyplýva, pokrýva to značky Louis Vuitton, ale aj Givenchy, či napríklad honosnejšie alkoholy. A tým zrovna nemyslíme najlacnejší biely Moet, ktorý si kupujú wannabe influencery. Ďalej je to koniak Hennessy, vodka Belvedere, či hlavne whisky Artback a Glenmorangie. Podstatne zaujímavejšou akciou z pohľadu investovania by ale mohla byť spoločnosť Airbus. Tá má v tomto smere konkurenciu v podobe Boeingu, no tí si moc dobré meno nerobia aj vďaka podstatne častejším nehodám. Stroje od Airbusu využívajú prakticky všetky obrovské aerolinky a aj ľudia, ktorí sa o lietanie vôbec nezaujímajú, určite poznajú minimálne gigantickú dvojposchodovú A380. Vo francúzskom indexe zaberajú asi 6% a ich akcie sa aktuálne obchodujú tesne pod $200. Od začiatku roku pripísali slušných 20% a za posledný rok je to dokonca takmer 50%. Úprimne, ťažko si predstaviť, že by pri kvalite ich lietadiel a budúcnosti cestovania táto spoločnosť nerástla. Jasné, môže sa zjaviť kríza a ľudia cestovanie obmedzia, no aj tak to bude skôr krátkodobejší trend. A keď už som spomenul Holandsko, poďme sa pozrieť na nejaké chuťovky odtiaľ. A nie, nemyslím tým zrovna omamné látky. Začať samozrejme musíme najznámejšou holandskou spoločnosťou, ktorou je ASML. Tá tvorí 15% ETF-ka, ktoré kopíruje index amsterdamskej burzy. Okrem toho sa ASML ešte obchoduje aj na Nasdaqu. Asi všetci dobre viete, že táto firma je absolútnym monopolom vo výrobe strojov na výrobu čipov a bez nich by sa prakticky nič moc nedialo. Takže bez nich by tu asi nebola ani žiadna Nvidia alebo TSMC. Tento rok sú síce akcie prakticky na nule, ale v druhom kvartáli mali slušné výsledky, ktoré zatiaľ iba opatrnosť ohľadom na náhodné rozhodnutia spomínaného káčera Donalda. Celkovo majú ale za posledných 5 rokov 120% nárast a za nás je to must to have akcia v každom portfóliu. Predsa len, čipy tu s nami ešte nejakú dobu budú a ASML v tomto smere nikto neobíde.
Akcie, ktoré by sa dali označiť za defenzívne a zapadli by aj tak do jedného z našich predchádzajúcich videí, sú Shell a Unilever. Obe sú obchodované na burze v Amsterdame aj v Londýne. V tom holandskom indexe majú dosť podobné zastúpenie ako ASML. Shellku asi viac netreba približovať, tu nájdete na každom kruhači aj u nás a jedna akcia má priateľnú cenu cez 30 eur. Od začiatku roku síce stihli výraz na 34 a potom padnúť na 27, no aktuálne je to tak nejak na nule. Dosť sa im zadarilo najmä v dobe covidovej, kedy paradoxne zdvojnásobili hodnotu. Unilever taktiež všetci poznáte, teda hlavne ich produkty, z ktorých by ste vyskladali dokonalú romantickú večeru. Najskôr Axe alebo Dove do sprchy, potom sáčková polievka Knorr so štípkou Helmánsky a na záver dezert v podobe Magnumu, Corneta alebo Ben & Jerry's. Úspech zaručený a poďakovať nám môžeš odberom a lajkom na toto video. V tomto prípade ide o vyloženie defenzívnu akciu do krízy, od začiatku roku sú v mínuse 2,5%, no za 5 rokov v pluse cca 5 a k tomu zhruba 3% ročný dividendový výnos. Tá holandská burza je sama o sebe veľmi zaujímavá, okrem už spomenutých tam nájdete napríklad ING Bank, ktorá síce u nás nie je populárna a v Česku dokonca svoje retailové pôsobenie skončila, no západ bol v tomto vždycky trošku iný. Fanúšikom piva možno odporučiť akcie spoločnosti Heineken, aj keď teda zrovna ich asi fanúšici piva obchádzajú oblúkom. Pri pohľade na české a aj slovenské značky, ktoré pod nich spadajú ako Zlatoprameň, Zlatý bažent, Starobrno alebo Corgoň, by si jeden možno myslel, že ide skôr o farmaceutickú spoločnosť zameranú na preháňadlá, no opak je pravdou. Trošku pozitívnejšie ale znejú Krušovice alebo cidery Lišiacké jablko a Strongbow. No a keď už sme boli jednou nohou v Londýne, poďme tam ešte naspäť. Tá farmácia nebola spomenutá úplne náhodou, pretože práve v indexe FTSE 100 tvorí najväčší podiel spoločnosť AstraZeneca. Tá je rovnako ako ASML obchodovaná aj na Nasdaqu, no v Londýne aktuálne jedna akcia stojí asi 120 libier, čo je oproti začiatku roku o 12% viac. Za posledný rok sa tam ale skákalo pekne hore-dole a je to prakticky na nule. Väčšina širokej verejnosti si ju pravdepodobne všimla až s príchodom koronavírusu a čipovania očkovania. Piči, už tiež chytám tie dezolácké maniere, chcelo by to očkovanie aj proti tomu. No nejaké produkty asi budú mať aj mimo to, inak by na burze neboli už nejaký ten rok. Druhou farmaceutickou spoločnosťou v našom výbere je Novartis zo Švajčiarska. Švajčiari sú dosť známi hlavne poisťovňami a Nestlé, lenže práve Novartis tam má najväčší podiel v ETF-ku od BlackRocku. Aktuálna cena je pod 100 frankami, čo je v našej reči cirka 2600 korún alebo 107 eur. Od začiatku roku sú v pluse 11% a za posledných 5 rokov majú celkom pekný rast, avšak Novartis z toho moc neponúka pre kardiatikov a to už ako z farmaceutického hľadiska, tak z toho akciového, pretože je to tam dosť často klukatá cesta hore a dole. No a konečne sa dostávame k trhu, ktorý je našim národom geograficky najbližšie. Nemecký DAX. Tomu kráľuje softvérová firma SAP, ktorých program síce nevyzerá najlepšie, no svoj účel plní a peniaze prináša. V súčasnej dobe stojí jedna akcia asi 220 eur, no to je o niečo nižšie ako all-time high a súčasný trend vyzerá skôr klesajúco. Pritom oboje zverejnené výsledky v tomto roku skôr prekonali očakávania. Podobný podiel má Siemens, ktorý je z investorského hľadiska podstatne zaujímavejší. Určite všetci poznáte aj poisťovňu Allianz, ktorá vám možno neprirastla k srdcu ako klientom, no o to chutnejšie teda pre vás môže byť potenciálny podiel spoločnosti a rovnako tak podiel na zisku. Alebo strate, ale tu už Allianz nejakú dobu nezaznamenal. Aktuálna cena jednej akcie je cez 350 eur a od začiatku roku majú pekný pätinový nárast. A inak už sa vám ozval nejaký kamarát, ktorého ste 10 rokov nevideli a zrazu vám chcel ponúknuť najlepšie životné poistenie na svete, ideálne aj celému vašemu rodokmeňu? No a len tak medzi rečou, ešte sme vám chceli spomenúť aj Volkswagen a Adidas. Teda rovnako firmy, ktoré určite všetci dobre poznáte. Asi sa nám ale s nimi moc nechce strácať čas, pretože za posledných 5 rokov obaja pokukujú skôr do červených čísel a hlavne u automobilky ani boh nevie, aké pravidlá ešte Európska únia zavedie. Jedine, že by teda Volkswagen prešiel na výrobu bicyklov, to by asi potom vyzeralo trošku lepšie.